DMK. Roková pecka na každý deň. Je mi neuveriteľne teplo, sedíme totiž v aute a nahrávame rokovú pecku s chlapcami zo skupiny Seven Hills, konkrétne je to Filip Temo Černák, Temera Fosy, a Tomáš Čáni. Ty keď si sa dal na muziku, čo na to, otec? Tak naučil ma nejaké tri akordy. Zeber si gitaru a chod do izby si hrať, na to neotravuj. Čo na to teraz, čo tvoríte? Závidí. Ale páči sa mu to a snaží sa ma podporovať. Čo je vzácne na vás, prekvapilo ma to, hoci máte názov anglicky, že spievate po slovensky. Väčšina slovenských muzikantov a textárov sa sťažuje, že slovenčina je ťažká na spev, že sa to zle rímuje, zle textuje. Filip. No tak ja si myslím, že slovenčina je veľmi krásny jazyk a nenávidím skupiny slovenské, ktoré si myslia, že začnú spievať po anglicky, že sa niekde uchytia, kde on je v Anglicku alebo niekde, to je hanba podľa mňa, lebo my sme Slováci, máme spievať po slovensky. A v slovenčine sa dajú nájsť veľmi krásne slovné spojenia, aj metafory. dajú sa tam nájsť pekné slova a myslím si, keď má človek dobrú náladu a má dobrú slovnú zásobu, tak napíše dobrý text. Keď je niekto hovno, tak nenapíše žiadny text a môže písať dvojvetové texty niekde ono dookola, čo idú 3 minúty. Veľa kapiel sa snaží spievať anglicky a tá angličtina je hrozná, fakt hrozná. Pokiaľ niekto nemá tú angličtinu perfektnú, tak nech sa do toho ani nepúšťa. Hovorím, o čom by prevažne mali byť vaše pesničky? Texty, snažíme sa veľa metafor používať a nech majú tu texty nejakú hlbšiu výpoveď. Niekto nie je len nejaké povrchné texty. Nie je to také, no, jak veľa kapiel urobí, že dá na rovinu najavo, o čo v tej pesničke ide, ale ja to dajme tomu tak obkecávam tými slovnými spojeniami, metaforami a tak. Čo to? Tú pointu. Snažíme sa spievať o situáciách, o rôznych vzťahoch, alebo o živote, o skúsenostiach, o pádoch. Proste o všetkom, čo k tomu životu patrí. Záleží od toho, v akom som období, čo prežívam a podľa toho aj tak vyzerajú tie texty. Cíti to potom na tej hudbe? Na hudbe aj na správaní, myslím si. Teraz mám veľmi dobré obdobie, čo sa mi dlho nestalo už. Dobre chlapci, ja vám ďakujem za čas. Výber rokovej pecky na piatok pre poslucháčov Rádia Aligátor od skupiny Seven Hills. Ja by som dal Roba Kazíka. Do šuflíka. Dal by som od skupiny Tublatanka jednoznačne Pravda víťazí. Rokovú pecku tento týždeň vyberajú členovia skupiny Seven Hills Filip Temo Černák a Tomáš Čáni.
NKD. Roková pecka na každý deň. Filip a Tomáš, skupina 7 Mills. Na budúci týždeň pán Oskar Róža.